Tak, milí sukulenti, hlásim sa vám v ďalšej epizóde videotutoriálu Ako hrať futbol manažéra. Naposledy som sa s vami rozlúčil Zastavu stavu 1-0 v prípravnom zápase Žiliny proti Olympii L Black. Zápas nakoniec skončil 4-0, ako môžete vidieť. Gibrilov gol nasledovaný bol Kaprálikom, Gibrilom z pokutového kopu a Ďurišom, takže vďaka tomu sme vyhrali 4-0. A povedzme, že taktika vyzerá super, hráči sú super, ale napriek tomu, Chcel by som nejakú posilu, chcel by som to tam trošku zmeniť. Povedzme, Gono ako defenzívny záložník nepresvedčil ma 6,8. Potrebujem nájsť nového defenzívneho záložníka, ktorý by tu dokázal lepšie hrať. Poďme sa v dnešnom videu pozrieť na to, ako nájdeme takéhoto hráča. Plus sa pozrieme aj nielen na hráčov, ale aj trénerov, ako vylepšiť vlastný realizačný tým. Takže, ako som povedal, chceme ísť nájsť nového defenzívneho záložníka. Prvá úloha, ktorú ja vždy spravím je, idem do taktiky a pozriem sa, akého hráča vlastne hľadám. Čiže chcem nájsť zatiahnutého tvorcu hry na obrane. Keby som chcel narýchlo vedieť, aké sú dôležité atributy, len kliknem na tohto hráča a dole máte najber role, vlastnosti, spolupráca. Tak tu máme vlastnosti a vidím, pamätajte, zelenou, podstatné, modrou, menej podstatné, ale stále dôležité vlastnosti pre zatiahnutého tvorcu hry. Že plus minus viem, že prihrávky, spracovania, technika sú veľmi dôležité technické atribúty, tímová práca, predstavivosť, rozhodovanie, a vyrovnanosť sú mentálne atribúty, ktoré sú dôležité a z tých menej dôležitých technické sú to obrané zákroky, pretože je vzadu. Z mentálnych je to predvídavosť a pozičný hra a z fyzických je to rovnováha. Čiže a môžete vidieť, že to nie je fyzicky náročná rola. Je to skôr mentálne a technicky náročná rola hrať zatiahnutého tvorcu hry na obrane. A takého nejakého hráča sa ideme teraz pokúsiť nájsť. Takže kde ho asi budeme hľadať? Typujete správne v scoutingu. Ideme do scoutingu, pozrieme sa na hráčov a ideme vyhľadať nejakého hráča. Čo presne chceme? Tu máte na výber, či chcete hráča na hostovanie alebo na prestup. Povedzme, že chceme hľadať hráča na prestup. Ale si je viacero levelov, ako veľmi hráč môže chcieť k vám prestúpiť. Môže k vám chcieť prestúpiť, keď idete na toto koliesko. Veľmi, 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 veľmi nesmierny záujem. Alebo uh, žilina, no, keď inak nedáte, môže mať nejaké pochybnosti. Je? Takže tu si viete vybrať ako veľmi chcete, aby ten hráč k vám prestúpil, môžeme sa dať napríklad nerozhodnutý. Čiže V tejto chvíli tu budú aj hráči, ktorí nie sú 100% presvedčení, že by k nám chceli ísť. Napríklad tu vidíme Salomon Kalu, známe to meno, 35-ročný hráč z pobrežia Slonoviny, ktorý odohral viacero zápasov v Premier League, v Bundeslige aj vo francúzskej najvyššej súťaži. Teoreticky má nejaké pochybnosti, ale bol by presvedčiteľný, dalo by sa ho ukecať, poď do Žiliny. Ne, že tu máte zoznam všetkých hráčov, v tejto chvíli ich je 959. Tento zoznam hráčov závisí od veľmi veľa vecí. Nie sú tu všetci hráči na svete, ktorí k vám chcú ísť. Sú tu hráči na svete, o ktorých viete, že existujú. Ako rozšíriť tento počet hráčov? Dve základné možnosti. Prvá je náborový balíček, ktorý hovorí o tom, čo vlastne máte zaplatené v rámci svojej scoutingovej siete. Či budete vidieť len hráčov, ktorí sa nachádzajú vo Fortuna lige, v druhej lige a v okolných súťažiach, alebo pôjdete nahor. Vy môžete ísť napríklad, môžem zvýšiť ten balíček na to, aby pokrýval celé Slovensko. Čiže v tejto chvíli máme 959 hráčov, zdvihnem balíček, aby sme mali trošku väčší prehľad a to číslo narástlo z 959 na 1116. To znamená takmer 200 nových hráčov, o ktorých som predtým nevedel, ale teraz vďaka väčšiemu balíčku mám o nich vedomosť, že chcú ku mne prísť. Bacha, čím vyšší balíček, tým viac zaň ho platíte a musíte si to byť schopní dovoliť. Takže treba sledovať, aký je váš rozpočet pre scouting, ktorý takisto viete meniť. Viete uberať a pridávať do vášho rozpočtu na scouting peniaze a podľa toho si viete vybrať balíček. Dokonca sa mi zdá, že by som bol schopný dosiahnuť áno. Môžem všetky peniaze, ktoré mám dať na scouting a v tom okamihu si už som schopný dovoliť aj najvyšší náborový balíček, tento svetový ale iba na jeden mesiac, pretože platím za ňo 70 tisíc a ja mám v banku 119 tisíc, takže na jeden mesiac teoreticky viem zaplatiť najvyšší náborový balíček a pozrie sa na to. Z mojich pôvodných 959 hráčov v tejto chvíli mám 61 tisíc 37 hráčov, ktorí sú ochotní prísť do môjho týmu, pokiaľ im dám adekvátnu mzdu a pokiaľ klubu zaplatím adekvátne peniaze. Napríklad nás sem pribudol Emanuel Adebayor, ktorý by bol ochotný prísť do Žiliny, ak sa dohodneme na správnom kontrakte. Takže takýmto spôsobom viete upravovať to, čo vidíte. Vrátime to naspäť na Fortuna Ligu, aby sme nás nezrujnovali. Keď sa vrátite naspäť na Fortuna Ligu, bohužiaľ zabudnete na existenciu tých 60 tisícov hráčov a ste naspäť na svojich 959. Zealand svojho času využíval túto, povedzme, to nejakú chybičku v hre, že vy si vlastne môžete dať na 5 sekúnd tento balíček, nič vás nestojí, pozrite sa na tých hráčov, ktorých máte k dispozícii a potom naspäť sa vrátite naspäť do, svojho balíčka, za ktorý platíte 700 mesačne. Čiže nič ste nezaplatili, získali ste vedomosť o tých 60 tisícov hráčov. Je to na vás, či to chcete využívať alebo nie. Ako som spomínal aj v úplne prvom videu tutoriáli, to ponímanie toho, čo je podvádzanie a čo je ešte hranie, je špecifické. Každý to vníma inak, za mňa je to na hrane odvádzania, ale pokiaľ nemám inú možnosť, tak si pomôžem tým, že dočasne si zaplatím väčší balíček, aby som sa pozrel na to, akí sú tí hráči. Lebo verte mi, keď som začínal s melíou, tak toto číslo nebolo 959, toto číslo bolo 9 alebo 10. A ak nemáte inú možnosť, tak kľudne môžete potom to siahnuť a trošku si zväčšiť svoj scoutingový rozsah. Druhá možnosť, ako zvýšiť tento počet hráčov, je práve naj, je práve získavaním skautov, ktorí majú vedomosti o iných častiach sveta. V tejto chvíli, keď kliknete na znalosti, tak máte prehľad o tom, čo vlastne viete, vaši skauti poznajú. Vďaka Janovi Huzlovi, čo je váš tréner v Bčku, poznajú Rakúsko. Vďaka Tapajovi poznáme Česko, vďaka Zábavníkovi poznáme Nemecko. Vy môžete sem najímaním špeciálnych skautov, ktorí majú vedomosti, povedzme z Južnej Ameriky viete rozširovať aj svoje vedomosti o jednotlivých krajinách a vďaka tomu vám budú tu pribúdať nové a nové mená, pretože zrazu budete vedieť aj o tom, kto všetko hrá Brazílskú prvú ligu, pretože máte človeka, ktorý tú Brazílskú prvú ligu videl, ktorý tam bol a vie vám tieto informácie posunúť. Takýmto spôsobom si viete budovať tú svoju sieť scoutov, a iných členov rádačného týmu, ktorí postupne budú nabalovať a nabalovať a zvyšovať to množstvo hráčov, o ktorých máte vedomosť, ktorých poznáte a ktorých môžete lákať do svojho týmu. Ale povedzme teda, že sme v takomto stave, máme našich 959 hráčov, chceme hľadať toho defenzívneho záložníka. Klikneme na nové hľadanie a ideme upravovať, čo chceme, tak chceme, aby bol schopný hrať ako defenzívny záložník. Okrem toho... Okrem tej pozície si vieme povedať, chceme, aby bol na prestupovej listine? Môžeme chcieť. To znamená, že tu budeme mať len hráčov, ktorí sú na prestupovej listine, to znamená, že ten klub ich chce predať. Mm, nie úplne odporúčam na začiatku sezóny, možno tak v polke počas zimných prestupových okien, je to rozumné, pretože veľa tímov sa chce zbaviť svojich hráčov. Na začiatku sezóny veľmi ťažko, nie každý hráč je na odstrel vo svojom klube, alebo môžete dokonca hľadať hráčov, ktorí, keď toto vypneme, môžeme hľadať hráčov, ktorí nemajú kontrakt sú voľní, sú bez zmluvy, sú po vypršaní zmluvy. Ich zmluva pomaly končí. 6 mesiacov dokonca, 3 mesiace dokonca. Máte tu viacero možností, sami si môžete nastaviť, čo vás zaujíma. My zatiaľ teda necháme to na defenzívnom záložníkovi a buď cez toto okno môžeme začať pridávať aj atribúty, ktoré nás zaujímajú, alebo dáme OK a tu máme vlastnosti a výber. A teraz môžeme vybrať konkrétne atribúty, ktoré ma zaujímajú. Nezabudnite, čo sme si povedali v prvom tutoriáli, my sme vypli maskovanie atribútov. Pokiaľ ho necháte zapnuté, tak vy nebudete mať vedomosť o tých atribútoch, čiže takýmto spôsobom sa zbavíte dosť veľa hráčov, lebo skrátka neviete, aký je, aká je hodnota ich atribútu. Keď ja poviem, že chcem hráča, ktorý má len prihrávky, najmenej 15, tak ak ten hráč nie je skaltovaný. ja neviem, aké je jeho atribút príhrávky, tak pochopiteľne nemôžem použiť takéto filtrovanie. Pokiaľ tam bude rozsah, povedzme od 13 do 16, tak mi ho ukáže, pretože je tam šanca, že má prihrávky 15 a viac. Môže ich mať 16. Ak ten rozsah bude 12 a 14, tak mi ho neukáže, pretože 15 neplatí do tohto rozsahu. V našom prípade máme to maskovanie vypnuté, čiže vidíme všetky atribúty, môžeme si dovoliť takýmto spôsobom našich hráčov filtrovať. A ak ste zabudli ja som už zabudol, ktoré atributy sú dôležité pre zatiahnutého tvorcu hry. Spracovanie, príhrávky, technika a tak ďalej, ale môžete si kliknúť sem, kľúčové vlastnosti, pozícia v strede, ihriska, máme to, zatiahnutý tvorca hry, nájdete ho v zozname, obrana. A hra vám automaticky vykliká všetky atributy, ktoré sú dôležité a vy pre všetky môžete nastaviť tú podmienku, teda chceme, aby bolo 15. Čuduj sa svete, nikoho sme nenašli, pretože 15 je level naozaj super hviezdy, ktorá by bola v slovenskej Fortuna Lige, takže musíme začať znižovať. Môžete znižovať všetky naraz, na to je tu toto veľké mínusko a budete postupne znižovať, až nájdete hráča, povedzte, povedzme teraz, keď som dal na 12, tak by to našlo troch hráčov, ktorí sú schopní hrať na pozícii defenzívneho záložníka a všetky tieto atribúty zatiahnutého tvorcu hry majú na úrovni 12 a viac. E, povedzme Manuel Schmiedebach, 32-ročný Nemec, nevidíme opäť, je, nevieme si pozrieť, cez toto okno konkrétne dôležité atribúty, a keď ideme do vlastnosti, dáme si zaťahnutého tvorcu hry na obrane, tak vidíme, že všetky atribúty, ktoré sú označené, majú hodnotu viac ako 12 alebo rovnú 12. To je preto, lebo sme to tak nastavili. Ak vás tento hráč zaujíma, vyzerá byť lepší ako Gono, je naozaj lepší ako Gono. Mám tu možnosť porovnať hráčov. Porovnať, vyberiem hráča z Emeška Žilina, Gono, Miroslav Gono, odkliknem ho, a vidím viacero možných porovnaní. Jedným z tých porovnaní je takýto gráf, ktorý vám ukazuje združené, zgrupené atribúty, hlavičky, technika, útok, predstavivosť a porovnávam týchto hráčov medzi sebou. Sú to vážené hodnoty jednotlivých atribútov, ktoré sú podstatné pre tú danú oblasť. A vidíme, že tá, ten hráč v zelenom, Manuel Schmidebach, je lepší v obrane, psychike, fyzičke, predstavivosti a technike, ale je horší v hre hlavou. Útočne je rovnaký ako Gono, je oveľa, oveľa pomalší a to je, všetko, to je asi všetko. Je. Že to je takéto základné porovnanie, ale vy môžete ísť aj porovnať konkrétne vlastnosti, kde vidíte takýmto spôsobom takých bar grafov, stĺpcových grafov, kto v čom je lepší a keď si dáte kľúčové vlastnosti pre zaťahnutého tvorcu hry v obrane, tak uvidíte, že takmer všade je Schmidebach lepší ako Gono, iba obrané zákroky, spracovanie lopty, tam vyhráva Gono, takisto rozhodovanie a vo všetkých ostatných atribútoch kraluje Šmidebach, čiže by sa dalo povedať, že naozaj tento hráč je lepší ako Gono na tejto konkrétnej pozícii zatiahnutého tvorcu hry obrana. Možno niekde inde by Gono exceloval, povedzme, ak by bolo pre našu hru dôležité, strely z diálky, obrané zákroky, rozhodovanie, rýchlosť a zrýchlenie, tak v tej chvíli by začal Šmidebach strácať a Gono by bol lepší. Vždy závisí relatívne na tom, čo presne hľadáte. Hej, takže takýmto spôsobom sme našli Šmidebacha. Ak by sme ho chceli podpísať, klikneme na prístupy na podpis a začína vyjednávanie, ktoré nie vždy je úspešné. Napríklad tu vidíme hneď v tejto chvíli, že klient nie je ochotný s vami podpísať kontrakt, pretože si myslí, že Žiline chýba finančná sila. To sa môže stať. Napriek tomu, že sme povedali, že tí hráči majú aspoň trošku zvažovať prestup do Žiliny, nie vždy budú ochotní sa tam prestúpiť. Niekedy to, skrátka, nie je v ich pláne. Nech sú tam prísť. Viete mu trošku pomôcť, to je taký typ mimo, ak ho chcete presvedčiť, aby k vám prišiel, tak mu môžete ponúknuť skúšku. Ja väčšinou dávam v tejto v verzii verzi FMK na 2 týždne a tento hráč sa môže rozhodnúť, že príde na skúšku do vášho týmu. Či už len preto, aby si trošku zatrénoval a držal sa v tempe, alebo aby upozornil ostatných, že pozrite sa na mňa, tu som, on je ochotný k vám prísť a vy ho môžete začať ukecávať pomaličky, on bude vo vašom týme pôsobiť a možno na konci tých dvoch týždňov bude zvažovať, že by k vám prestúpil vy mu znova ponúknete kontrakt a môžete byť prekvapení, možno zmení názor. Takisto sa tento názor hráčov vyvíja čím dlhšie sú bez klubu. Je možné, že teraz v júli nechce k nám Šmídebak prestúpiť. Počkáme do januára, nikoho si nenájde, bude pol roka bez klubu, uvidíte, aj Žilina mu bude dobrá, bude ochotný s nami vyjednávať. Je viacero spôsobov, ako viete hráčov presvedčiť, ukecať, aby k vám prišli. Treba skúšať, uvidíte, čo všetko, na čo všetko prídete. Takže takýmto spôsobom sme našli Šmídebacha. Vieme to spraviť ešte inak. Povedzme, že chceme mať tých 15. Chceme, aby aspoň na nejakej pozícii mal ten hráč hodnotenie 15. Ale nemusí mať všade. Tak si môžeme vybrať tú zhoda a môžeme povedať, že viete čo, iba 4 z tých atribútov majú mať hodnotu 15. Zvyšné môžu mať akúkoľvek. A našli sme ďalšieho hráča. Tomáš Marek, ktorý má niektoré atribúty veľmi vysoké. Obrané zákroky má 15, čo, je ešte, čo bolo ešte pre nás dôležité, tímová hra, tu je 15, vocovstvo, viete čo, nie, opäť nepamätám si naspamäť všetky atribúty, takže idem do vlastnosti, zatiahnutý tvorca hry, obrana a pozriem sa a vidím, že tie 15, 15 atribúty sú tímová hra, obrané zákroky, vyrovnanosť a predvídavosť. Niekde inde je katastrofický. Spracovanie lopty iba 9, predstavivosť iba 9, čiže jednociferné čísla. Tu by bol asi problém s týmto hráčom, ale inde veľmi dobré atribúty v porovnaní s GONom, znova, niekde by exceloval, niekde nie. Je už ale starší, vidíme to na jeho fyzických atribútoch, jedná sa o 40 ročného hráča, takže naozaj nemôžeme od neho čakať, že bude nejaký extrémne rýchly, že vydrží dlho na ihrisku. Ale výdrž 15 znamená, že veriem späť, že vydrží dlho. On by tam mal vydržať dlho, keď má takýto vysoký atribút výdrž rovnováhu 11, ten jediný fyzický atribút potrebný pre defenzívneho záložníka. Takže určite by stálo za zváženie, či zobrať alebo nezobrať Tomáša Mareka do nášho týmu. Takže toto je viacero spôsobov, ako viete hľadať hráčov. Taká malá rada, čo môžete spraviť, aby ste nezabudli na všetkých hráčov, ktorých ste kedy videli. Pojďte sem do ušieho výberu a začnete si vytvárať vlastné ušie výbery. Kliknete na túto ikonku výchozy a dáte nový uši výber a môžete si vybrať, ako ho nazvete, povedzme, že to budú hráči na hostovanie. Nazveme ho hostovanie. Potom dám nový uší výber, ktorý hráči budú na prestup. A potom bude ďalší uši výber, ktorý si dám na hráčov, ktorým končia zmluvy. a ja v tejto chvíli mám viacero uších výberov a môžem tých hráčov začať pridávať. Teraz Tomáš Marek ma zaujal, vyzerá zaujímavo, nechcem na ňo zabudnúť. V okienku prestup môžem ho pridať do užšieho výberu a vyberiem si teda, že ho chcem na prestup, takže dáme si hop, uši výber prestup a nech je tam na 6 mesiacov. A potom sa znova zamyslím po prejdení pol roku, chcem ho tam stále alebo nie, chcem ho ešte sledovať alebo chcem na ňo zabudnúť a tento hráč je teda tam uložený a keď pôjdem do ušieho výberu a nastavím si prestup, tak tu ten hráč bude. Takže takýmto spôsobom si viete držať prehľad o všetkých hráčoch, ktorí ste kedy videli, či už ste nad nimi rozmýšľali kvôli hostovaniu alebo kvôli podpísaniu nového kontraktu. Tu ich máte všetkých na dlani. Tu môžete vidieť, kde sa tí hráči momentálne nachádzajú a či ich stále chcete. Môžete sa... Ja, ja sa do týchto shortlistov chodím pozerať dva, trikrát za sezónu, aby som zvážil, či tam tých hráčov stále chcem, či už tento je mimo kvality toho, čo momentálne hľadám a tak ďalej a tak ďalej. Takýmto spôsobom si viete trošku pomôcť to isté viete robiť aj so zamestnancami. Môžeme sa teraz pozrieť na zamestnancov. Keď kliknete na okienko zamestnanci, je to trošku inde schované, tak tu máte pod, pod, kapitolu hľadanie zamestnancov. Ale takisto tu máte užší výber. Vy si môžete vytvárať ušie výbery, takisto môžete mať špeciálny uší výber pre, každý jeden, pre každú jednu pozíciu, povedzme skauti, fyzioterapeuti, asistenti manažéra. Viete si ich opäť vytvárať a v hľadaní zamestnanca veľmi podobné okno, v ktorom si môžete povyberať Všeli čo, čo, vás zaujíma. Napríklad dáte si nové hľadanie, že chcete hľadať človeka, ktorý je schopný byť scout. Náborový výbor scout. OK. Teraz vám to našlo všetkých hráčov, ktorí, všetkých zamestnancov, ktorí sú schopní robiť scouta. To ale ešte neznamená, že sú dobrí v tom, aby robili scouta. Ja tu mám teraz psychické predpoklady, ale vy by ste tu mali vlastne v normálnom prípade vidieť neviem úplne presne čo, by ste mali vidieť nejaké všeobecné, no ja tu mám v tejto chvíli teda tie schopnosti, psychické predpoklady, v ktorých si viem filtrovať hráčov, povedzme tu je posúdenie schopnosti hráča, posúdenie potenciálu, ale to si viete nastaviť opäť tak ako u hráčov, cez výber vlastností, nájdete si manaž, skauta, manažerskú úlohu skauta, vidíte, že prispôsobivosť, posúdenie schopnosti hráča, posúdenie potenciálu, ja napríklad na prispôsobivosť až tak veľmi nehladím, Prispôsobivosť vám pomôže, pokiaľ príde úplne cudzí hráč do vášho týmu, podľa volám hráči, úplne cudzí scout alebo iný zamestnanec do vášho týmu, ako rýchlo vám bude schopný pomáhať, o tom hovorí prispôsobivosť. A zároveň, keď niekoho z toho scouta niekam pošlete, ako dlho mu bude trvať, kým nadobudne všetky znalosti o tom danom regióne, o tom tiež bude hovoriť tá prispôsobivosť. Čiže pokiaľ chcete teraz zohnať človeka, ktorý bude skautovať Slovensko a on už má dobrú znalosť Slovenska, prispôsobivosť Nehra žiadnu rolu. Takže ja si dám len posúdenie schopnosti a posúdenie potenciálu, chceme aspoň 15. Našlo mi jedného, manažéra, jedného manažera, jedného zamestnanca, Luciano Canepa, Argentínčan, ktorý momentálne je v týme Aspire Academy v Katare, ktorý má 17 posúdenie potenciálu a 17 posúdenie schopností hráča a má záujem ísť do Žiliny, keď mu dáme možnosť podpísať s nami kontrakt, tak bohužiaľ vidíme, že máme tu malý problém, a to je ten, keď zruším túto indukciu. Máme tu ten malý problém, že jeho mzda je vyššia, ako sme my schopní dávať. Keď kliknete na mínusko, tak uvidíte, čo je to vaše, naj, to vaše maximum, čo mu môžete ponúknuť. Je to 1,8 tisíca. on chce 14 tisíc, je malá šanca, že sa na niečom dohodnete. Vidíte, už je, už je nahnevaný. Pokiaľ sa začne meniť farba tohto tú okna na oranžovú, to znamená, že už stráca trpezlivosť ten človek, ktorý s vami vyjednáva a bohužiaľ tohto nevieme získať, klikneme na odstúpiť a môžete ísť opäť znižovať dole pomocou toho mínuska a hľadať ďalších a ďalších. Je tu napríklad Gerardo Torado z Mexika, prezradím vám, je aj v Melí. Tohto skauta sa mi podarilo získať do Melí, môžeme skúsiť do Žiliny, pristúpiť na podpis. Vidíte, že na pozíciu skauta si pýta len 925 eur mesačne. Je to na vás, pokiaľ súhlasíte s týmto, tu môžete rovno kliknúť na uzavrieť dohodu alebo môžete trošku vyjednávať, ja to väčšinou znížim aspoň o dva levely. On povie, že chce ale viac, ja to znížim opäť o jeden level a on už súhlasí. Takýmto spôsobom dávam trošku menej peňazí za tohto, za tohto zamestnanca, uzavrieme dohodu a v tejto chvíli, ako náhle sa to rádo rozhodne, že pôjde k nám, odsúhlasí na návrh zmluvy, nastúpi k nám a budeme mať skauta, ktorý má posúdenie schopnosti 13 a posúdenie potenciálu 13. Takýmto spôsobom viete opäť hľadať kohokoľvek povedzme, že chcete trénera, teraz vám nezáleží úplne na tom, aké sú jeho posúdenia schopnosti, ale pre trénera je dôležitejšie niečo iné. Klikneme na trénera, chceme povedzme veľmi dobrého trénera útoku, útok, technický útok chceme trénovať, automaticky vám to vyberie tie schopnosti, ktoré chcete. Ja som si istý, že 15 mať nebudeme, dáme 10, OK. A nájdete hráčov, ktorí sú schopní trénovať útok, pretože tie atribúty, ktoré vás zaujímajú, sú na vysokej úrovni. Antony Tieku, ghanský tréner. Keď si pozrieme trénovanie, tak vidíme, že kde je útok. Tu je útok 10, technika 10, disciplína 13, motivácia 13. To, čo chcete vidieť u trénera, tak tie atributy sú tam relatívne vysoké. Opäť závisí od vás, či tohto hra, tohto manažéra, tohto zamestnanca, či tohto zamestnanca chcete do svojho týmu, alebo nie, musíte zvážiť opäť viacero veci, ale Keby sme tie, koho zobrali do nášho týmu, pozrie sa na to, získali by sme znalosť o Nemecku a Ghane. Myslím, že Nemecko nám až tak nechýba, ale Ghana by bola možno zaujímavá. Keď sa pozrieme na znalosti, tak áno, o Ghane vďaka, vďaka našej spolupráce s dôvou Žilina Afrika niečo vieme, ale keby k nám prišiel predchádzajúci tréner, tak by sme trošku zvýšili našu znalosť Ghany a takisto by sme teda získali viac vedomostí o hráčoch, ktorí hrajú na tomto, v, tejto krajine a možno by sme boli schopní časom priviesť nejakého zaujímavého ghanského hráča. takže takýmto spôsobom všetko je tak trošku prepojené a treba házať očkom na viacero vecí, keď sa rozhodujete o tom, koho zoberiete do týmu. Ale týmto by sme mohli teda uzavrieť tú kapitolu, ako nájsť tých hráčov, ktorých chcete získať. No, teraz už to tu len trošku upracem, upravím si svoj budget naspäť, Pozrite sa na to, čo sa stalo. Keď zmeníte budget, je možné, že chvíľku vám nedovolí vedenie meniť naspäť tie alokované prostriedky. Musíte kliknúť na pokračovať, odohrať zo pár hodín, posunúť sa dopredu v čase. Vidíte, že Schmiede Bach súhlasil s tým, že príde k nám na skúšku. Takže napriek tomu, že odmietol kontrakt, prišiel k nám, je ochotný s nami jednať. Takže získali sme Šmídebacha, ktorého hodnotenie je veľmi dobré. Keď kliknete na hráča, tak vám to ukáže, keď tu máte rozkinute porovnanie tak vám v porovnaní ukáže, aká je jeho kvalita na vybraných pozíciách. Kto toto to vybralo defenzívneho záložníka, pokiaľ chcete viac, kliknete na prehľad hlášenia trénera, vyberiete si pozíciu, ktorá vás zaujíma. V našom prípade defenzívny záložník, Šmidebach, jednoznačne najlepší, lepší ako Power, lepší ako Minárik. Záložník v strede, jednoznačne najlepší, lepší ako Power, lepší ako Gono. Šmidebach je naozaj, vyzerá byť veľmi slušná posila. Pokiaľ sa nám podarí ho ukecať, aby s nami podpísal kontrakt, tak by bol určite v rámci Fortuna Ligy veľmi zaujímavým, veľmi dobrým hráčom. Uvidíme, ako sa vyvinie situácia s týmto futbalistom, ale poďme sa pozrieť, či nám to už dovolí zmeniť náš, e, naše prostriedky alokované. Áno, už je to tu povolené, takže ja si to vrátim naspäť do prestupov. Ako sme si povedali už, myslím, že to bolo v poradí v druhom videu, tak to ešte teraz opakujeme, pokiaľ chcete upraviť peniaze, ktoré máte na prestupy a ktoré máte na mzdy, tak to robíte tu na okne financií, kde viete posunúť pomocou tohto slajdru, či chcete radšej minúť viac peňazí naraz, čiže kúpiť nejakého hráča, ale potom budete schopní ponúkať nižšie platy, alebo sa zameriate naopak na voľný trh, čiže dáte si menej na prestupy, ale budete môcť ponúknuť hráčom viac peňazí, viac mesačnej mzdy. Je to na vás, ja väčšinou aj tak v kluboch nemám veľmi na výber a venujem sa voľným prestupom, takže si to potiahnem čo najviac doľava, niekde takto, nejaké, nejaké miesto, si tu nechám na prestupy, pretože niekedy je súčasťou zmluvy s hráčmi aj bonus, ktorý im zaplatíte pri podpise. Hej, ty som na podpíše zmluvu, ja ti dám na ruku 2000 eur. A tých 2000 eur sa vám stiahne od to z prestupov, takže musíte tu niečo mať, aspoň niečo, aby ste boli schopní tým hráčom zaplatiť aj tieto bonusy, ale hra sa vás vždy spýta, keď už niekoho podpíšete, či má ona sama upraviť tieto prostriedky tak, aby ste boli schopní zaplatiť to, čo ste hráčovi slúbili, takže nemusíte sa tým až tak zaťažovať, tu sa len nastavíte také základné rozdelenie. V tejto chvíli mám 12 000 eur mesačne rozdiel medzi aktuálnymi výdajmi a povolenými výdajmi. Môžem si dovoliť podpísať viacero hráčov. Z môjho pohľadu je to rozumnejší postup, ako keby som minul 100 000 EUR na nejakého super hráča, ktorému potom ale neviem ponúknuť adekvátnu mzdu. Takže opäť, vy sami si nájdete svoj štýl, akým chcete hrať. V tejto chvíli sme sa teda pozreli na alokovanie prostriedkov na scouting. Poďme si ešte ukázať, ako sa vyjednáva zmluva. Už sme tu mali taký ten náčrtok, ako sa vyjednáva zmluva s zamestnancom. Keď ale chceme s nejakým hráčom vyjednať zmluvu, ja už si sem hodím ten svoj výber. Kombinovaný pre môj tým. Už mám väčší prehľad, lepší o tom, čo kdo tu je. A viem zoradiť podľa mzdy. Aj podľa mzdy viem zoradiť, ale podľa toho, kedy vyprší kontrakt. A keď sa pozrieme, mám tu napríklad bičak Čiana, ktorému končí kontrakt na konci tejto sezóny, nechcem, aby sa to stalo, idem s ním vyjednávať, je možné, že povie nie, že nemá záujem, je možné, že povie áno. Povedal áno, jeho, jeho podmienkou, aby s nami bol ochotný vyjednávať, je, že budeme bojovať o domáci pohár v sezóne 2023. Okrem toho, že to je dosť absurdná požiadavka, vy ju môžete zrušiť, môžete predovšetkým odstrániť. Potom je to už na hráčovi, či bude súhlasiť, respektíve na jeho agentovi, vyjednate s agentom hráča, pokiaľ nejakého má. Pokiaľ nemá, tak jednáte priamo s hráčom. Bude záležať na ňom, či bude spokojný aj s tým, že ste tento slúb dali preč, alebo nie. Kliknete, že toto musíte slúbiť. Je potešený. Vo všeobecnosti máte vo Football Manažerovi dva typy agentov a hráčov. Buď, keď zrušíte všetky sluby, je mu to jedno, aj tak je ochotný s vami vyjednávať, Druhá možnosť je, akékoľvek sluby tam dáte, aj tak vám ten hráč povie nie, nemám záujem, slubuješ mi hovadiny. Hej? takže väčšinou ja sa snažím eliminovať čo najviac týchto slubov, keď je tam niečo také, že zaplatíte mi jazykový kurz, tak ja to tam nechám, aby tam niečo ten hráč mal, ale pokiaľ sú tam nejaké veci ako lepší tréning, viac útočníkov, kvalitnejšiu zálohu, to sa snažím rušiť, aby sa mi nestalo. Napríklad to, čo sa mi stalo s Carlosom Tevezom v Meli. Keď deň pred najdôležitejším zápasom sezóny za mnou prišiel, nedodržal si slúb, ktorý si myslel na tejto obrazovke, že zlepšíš tréning útočníkov. Ja som vravel, že... OK, môžeme to riešiť potom neskôr. Nie, mne vadí, že si nespravil toto. Takže môžeš sa dostať do veľmi nepeknej situácie, pokiaľ slúbite niečo, čo nie ste schopní splniť, radšej sa tomu vyhnite. Splniť slúby, prejednať zmluvu, opäť je to ten... Opäť je tu tá, tá indukcia, keď to robíte prvýkrát. Pokiaľ to už robíte raz, tak budete mať takúto obrazovku pred sebou a tu vidíte, akú mzdu, váš, hra, akú mzdu od vás ten hráč chce, aké sú jeho ďalšie podmienky. Opäť koľko ľudí toľko chutí, niektorí dávajú preč tento poplatok za nevyužitého náhradníka, pretože nechcú platiť hráčovi, ktorý je len na lavičke, niektorí zvíhajú bonusy, znižujú mzdu. To je napríklad môj prístup, ja sa snažím túto mzdu znížiť, povedzme pôjdeme na 3500. Teraz... Závisí od toho, aký trpezlivý s vami bude ten superov agent. Pokiaľ má s vami dobrý vzťah, bude trpezlivejší, pokiaľ horší, bude menej trpezlivý. Tu vidíte takú tú, takú, jak to nazvať, opäť taký stúpec, ktorý sa postupne naplňa a z neho ubúda, ktorý hovorí o tom, ako veľmi je ten človek s vami trpezlivý. Navrhnem tejto podmienky. Nečakal som to, že okamžite bude ochotný bičak či súhlasiť aj s takouto nižšou mzdou. Väčšinou vám dajú protiponuku nemôžeš mi o toľko to znižiť, ja chcem aspoň toľko A vy hľadáte, kde sa nájdete, uzavrieme dohodu s Byčakčianom, tak poďme nájsť niekoho iného, kto bude možno trošku ťažší oponent na vyjednávanie. Jakub Power tiež chce bojovať o domáci pohár, OK. Poďme vyjednávať s ním. No on chce 7,5 tisíca. Zabudol som, koľko berie teraz. Môžem sa na to pozrieť tu. Tu máte, že stávajúci smlouva. Koľko berie teraz? Berie 4 tisíc. 4,1 tisíca. Tak 7,5 je dosť veľa. Povedzme, že ja mu dám len 4,8. Navrhneme podmienky. Vidíte, je tu protiponuka. Ja chcem 7,25. Ja poviem nie, dám ti 5,75. On znova povie nejakú protiponuku 6,75. No teraz už môžete začať trošku manipulovať s ním. Ja dám povedzme 6000 ale trošku mu pridám na vernostnom bonuse a v prípade, že vyhráme Slovnaft Cup, dám mu ešte viac. Trošku mu inde pridám, kde to možno ani nedostane nakoniec, aby mal ten pocit, že niečo vyjednal. Dáme navrhnúť podmienky a už je spokojný. 6 000 môže byť a dostanem sa z tých 7,5 na 6. Keby ste ešte veľmi chceli, stále môžete aj po tejto dohode ešte meniť tieto veci, ale už bude nespokojný ten hráč. On už vám povie, však sme boli predtým dohodnutí, to sa mi páčilo. Ale môžete to skúsiť. Povedzme, že chcem mu dať iba 5,25 tisíca, ale už mu bude musieť niečo iné pridať. Pridajme, pridajme na maximum tejto odmeny, ktoré mu vieme dať, 4,5 tisíca a 25 tisíc. Je nespokojný, chce tu predchádzajúcu ponuku, vidíte, a už to prešlo na oranžové. To znamená, že už začína byť problém. Takže radšej budeme súhlasiť s tým, čo sme si predtým dohodli. Niekedy dokážete ešte urobiť nejaké malé zmeny, ale neodporúčam vám to. Robte to v tom hlavnom vyjednávacom okne, nie po tom, čo ste sa dohodli. Takýmto spôsobom môžete pouzatvárať zmluvy nielen so svojimi hráčmi, ale aj s cudzími hráčmi, ktorí sú na tej listine voľných hráčov, ktorých objavíte pomocou scoutingu, ktorý sme si pred chvíľkou ukázali. To by bolo všetko teda z toho, ako nájsť hráčov, ako podpisovať zmluvy. Máme tu ešte jednu poslednú oblasť a to je teda, keď už ste si vyhliadli hráča, ktorý má s nejakým kontrakt, ako ho získať do svojho klubu, tak si poďme nejakého takého hráča nájsť. Scouting hráči. Toto všetko zrušíme. Dáme si i tu viete celé vymazať, tu je že smazať. Budete mať všetko preč. A poďme skúsiť nájsť hráča, ktorý je na zozname k dispozícii. Čiže je na zozname hráčov na predaj. Opäť nemáme vedomosť o veľmi veľa hráčov, ale je tu Heimen Ba Traore, 24-ročný nemecký krídelný obranca, ktorý je za 45 000 na predaj tak poďme skúsiť na ňo urobiť ponuku. Máme problém, že nemáme 45 tisíc, takže v tejto chvíli by sme mali začať upravovať, lebo my tu máme 17, 7, 17 740, my to môžeme zmeniť, ne? my si to môžeme naspäť vyhnúť, pokiaľ ste to nerobili v rovnakom okamihu, ako ste to upravovali. Ja som to upravil, takže mi to teraz nedovolí, ale povedzme, že ideme zjednávať. Dortmund chce od nás 45 tisíc, my ale ponúkneme iba 5 tisíc. Dortmund zmenil svoju ponuku, teraz viacero splátok, viacero, viaceré platby. Aj vidíte, že podiel z, z budúceho predaja 20%, v 6-mesačných dvoch splátkach máme zaplatiť 9000 a potom je tu ešte 9000 tisíc napriamo. Tak ja to ešte idem skúsiť vyjednať, povedzme, dáme vám, dám vám 7 a 7 tisíc týchto splátka. či dostanete 2x14 tisíc. Okrem toho ešte v prípade, že dá 30 gólov, tak vám dám ešte ďalšieho 2,5 tisíca. Sú s tým Spokojní, zmenili to na 30%, ja už súhlasím a v tejto chvíli sa mi podarilo vyjednať so s samotným Dortmundom predaj hráča. Vidíte tu, e, naša ponuka bola prijatá na Batraoreho. Potom tu vidíte, ako veľmi ten hráč chce s vami vyjednávať. Vidíte, že Batraore chce veľmi ísť do žiliny a môžete začať vyjednávať. Môže sa stať, že túto okno nebudete mať, že niekto iný miesto vás bude vyjednávať zmluvy. To je práve to, čo som spomínal v predchádzajúcom tutoriáli, dva dozadu že ak máte delegované vyjednávanie zmluv na nejakého svojho člana relačného týmu, tak to bude robiť on. Napríklad to môže robiť Karol Belaník, keby som mu povedal, aby to robil. Že pokiaľ sa vám toto stáva, musíte ísť do kompetencií zmeniť to. Klikneme na zahájiť vyjednávanie a ideme. Žiadne sluby nechce, vyzerá to veľmi dobre, toto je jeho predstava. Chce brať 8250 eur mesačne s nejakým podpisovým bonusom. Vidíte, že jedname priamo s hráčom, nemá žiadneho agenta. Výhoda pre nás, nemusíme platiť nič agentovi. Odmena pre agenta nemá agenta nula. Nevýhoda, niektorí hráči sú veľmi netrpezliví a veľmi rýchlo sa so s vami začnú hádať. Takže uvidíme, je to napríklad táto vec, minimálny poplatok za prepustenie, toho sa väčšinou snažíme zbaviť, hráči s tým nie sú úplne spokojní, lebo to znamená, že kým ich vy nepredáte, tak oni musia byť vo vašom týme, alebo kým neodíde, kým nevyprchá kontrakt, tak skúsme zjednávať, dajme 6000, čo povie? 8750. 7 tisíc, 8,5 tisíce. Tak viete, čo skúsime? Tak dáme mu 7 tisíc, ale povieme mu, že sa môže dopracovať, ak odohrá za nás 15 stretnutí, tak sa môže dopracovať ku 8,25 a ak odohrá za nás 30 stretnutí, tak môže dostať až 9 tisíc, čo je viac, ako pôvodne chcel. Uvidíme, čo na to povie. S tým už súhlasí, čiže je ochotný na začiatku brať menej, ale ako náhle odohrá nejaké zápasy v našom drese, čiže aj my uvidíme, že sa oplatí ho mať v týme, že vie dobre hrať, tak mu budeme ochotní priplatiť trošku viac, aj on dostane teda viac peňazí, súhlasíme no a v tejto chvíli vlastne skončila celé vyjednávanie. my už len čakáme na to kedy Batraore povie súhlasím s presebom do vášho klubu zoberte si ma, poďme sa pozrieť na to okno, tak prešli nejaké dva dní, kedy sa k nám Bá Traore vrátil, že už je úplne rozhodnutý k nám prestúpiť. Máte tu taký sumár toho, čo ste mu vlastne, aký kontrakt slúbili. Tu hore máte napísané, čo vás bude ten prestup stáť, čo sa všetko môže stať a nemusí, pokiaľ sa naplní niečo. Hej, tu to môžete vidieť, že pokiaľ uh, máme zaplatiť 14 tisíc, pokiaľ strelí aspoň 30 gólov, tak dostane ďalších 2,5 tisíca Dortmund. Plus, keď ho budeme predávať, tak 30% celej sumy pôjde Borussi Dortmund. Nie je to úplne výhodné, väčšinou je to lepšie robiť opačne, že vy keď predávate hráča, tak sa snažíte dať túto klauzulu čo najvyššie, aby čo najviac peniazí z budúceho predaja išlo vám. Napríklad keď predávate mladého juniora do nejakého veľkoklubu, povedzme do AC Miláno, tak chcete nastaviť čo najvyššiu túto klauzulu, aby v prípade, že AC Miláno ho vypracuje a predá do iného klubu za 5 miliónov, vám z tých 5 miliónov išlo čo najviac. Takýmto spôsobom viete získavať extra finančné prostriedky. Vy ste nič nemuseli spraviť. AC Milano ho trénovalo, AC Milano ho predalo, vy len dostanete peniaze za to, že ste vyjednali takú dobrú zmluvu, taký dobrý kontrakt pri jeho predaji. A v tejto chvíli, pokiaľ ste so všetkým spokojní, dáte prijať a po odkliknutí tlačidla sa k vám do vášho týmu presunie Batraore, ešte stále sa to nestalo, ešte stále sme na 8 hodine v danom dni, už je 12.15 a Batraore by mal k nám prestúpiť, je možné, áno, dobre moja chyba. Toto sa stáva každému. Treba čítať, čo tu je napísané. Je tu povedané, že prestup sa uskutoční až 1. července. Čiže zatiaľ ešte je len 30. červen, čiže 30. jún. Batraore ešte nemôže prestup, lebo nie je otvorené prestupové okno. Ale 1. júla sa otvorí. toto môžete vidieť, tak to si kliknete na ten dátum. Tu môžete vidieť, že Batraore posíli tým MSK Žilina, čiže tento hráč príde k nám. Tu už všetky kluby budú vidieť, že on k nám vstupuje. Už ho nikto nemôže kúpiť už je váš, ako náhle príde, môžete začať s ním pracovať. Takýmto spôsobom ste získali posilu, ktorú vôbec neviem, či potrebujeme, ale zdá sa, že ako obranca vpravo je lepší ako Anang, lepší ako Rusnák, tak by nám snáď mohol pomôcť. Že videli ste teraz, ako hľadať hráčov, ako vyjednávať s klubmi. Veľmi podobným spôsobom môžete vyjednávať, aj keď chcete niekoho na hostovanie získať, ale to už je trošku komplikovanejšie, pretože ten samotný klub ho musí chcieť dať hostovať a musí ho chcieť dať hostovať k vám. Dáte učenie nabídku a miesto prestupu dáte hostovanie. Tu vidíte základné požiadavky klubu. Dortmund chce, aby sme mu platili 23 500 eur mesačne a platili 62 000 poplatok v prípade, že nastupuje, 125 000 v prípade, že nenastupuje. Nie je šanca, že by sme toto boli schopní splniť, ani nám to nedovolí nikto. Tu máme, že najviac, čo mu vieme povoliť, čo mu vieme dať ako mesačnú mzdu, je 8750 Dortmund s tým nikdy v živote nebude spokojný, keď dáme navrhnúť podmienky. Vidíte, on chce 23 500 my to ani nemôžeme prijať, pretože skrátka nám to vedenie nedovolí, nevieme toľko dávať na platy, tento hráč neprichádza do úvahy, ale možno nájdete nejakého ďalšieho, ktorý môže prísť, v tom prípade vám radím snažiť sa čo najnižšie stlačiť tieto poplatky a pokiaľ sa to dá a vidíte, že to je mladý nádejný hráč, ja väčšinou tie hostovania robím na dve sezóny, snažím sa až do konca tej ďalšej sezóny, vďaka čomu pokiaľ sa postupne vypracováva ten hráč a už by možno o ten rok nechcel ísť k vám, pretože už je taký dobrý, že nemá záujem hrať s vami, stále tam ostane, pretože to hostovanie bolo dohodnuté rok predtým, že tu ešte ten jeden rok ostane. Takýmto spôsobom viete tiež budovať celkom, dobrú, celkom dobrý káder. Mne sa to podarilo s Artmedio Petržalka vo videosérii v FMQ 21, kde sme takýmto spôsobom mali dokonca jedného futbalistu Helenbaja, obrancu ľavého z Maďarska, ktorý u nás na hostovaní strávil asi 8 rokov, bol oveľa lepší, potom po tých 8 rokoch, ako bol na úplnom začiatku. A bolo to vďaka tomu, že sme za každým predržovali to hostovanie vždy o 2 roky ďalej a ďalej a ďalej. On si vybudoval lásku ku klubu, lásku ku mne, ostal u nás. Takže takýmto spôsobom viete tiež posilniť svoj káder. Je to menej finančne náročné pre váš rozpočet, pokiaľ nájdete hráčov, ktorí majú nižšiu mzdu, prípadne mu nemusíte vôbec nič platiť. Pri niektorých hráčoch klub nepožaduje žiadne, e, žiadnu úhradu platu od vás, takže takýmto spôsobom naozaj ste schopní vybudovať relatívne dobrú zostavu, bude pravdepodobne mladá, väčšinou vám týchto hráčov, u ktorých nemusíte platiť mzdy, dávajú len ak sú to mladé talenty, ktoré, od ktorých chcú aby hrávali s kvalitnejšími týmami v kvalitnejšej lige, tak vás, vám ho pošlú na hostovanie. Takýmto spôsobom teda si viete vybudovať nízko veľmi dobrú zostavu mladých hráčov. To by bolo asi všetko v rámci tohto video Dúfam, že ste sa naučili niečo nové a na budúce sa posunieme trošku niekam inám do iných reálí a pozrieme sa, ako nastaviť správne tréning. To je ale všetko už naozaj na dnešok. Majte sa pekne. Milí sukulenti, ďakujem, že ste si pre dnešnú zábavu zvolili moje video na miesto paródie na futbal v slovenskej najvyššej súťaži. Ak túto voľbu nelutujete, môžete v pozeraní pokračovať napríklad týmto videom alebo si vybrať iné video z tohto playlistu. Ak sa vám páči tvorba môjho kanálu, neváhajte tomuto videu dať like alebo sa rovno, staňte odberateľom a neujde vám žiadne budúce video. Futbal uzdar!